Rádio Slovensko s Markom Varmusom. Ty máš novú vianočnú skladbu. Áno. Tá nová vianočná skladba ale má celkom taký zaujímavý príbeh, pretože nie je to taký prvoplánový singel u teba. Je to skladba z muzikálu A Christmas Carol, ktorým som posledné 2 roky akože strávil väčšinu života, že sme vlastne komponovali za oceánom, a tak úplne mi prirodzene prišlo ako taký záver tejto kapitoly mojej životnej symbolickej vlastne vydať jednu pesničku z toho muzikálu ako môj vlastný single, taký malý. Takže som sa hecol a naspieval som to. No ale samozrejme, pred vianočnou skladbou si sa trošku zaoberal aj Slovenským národným povstaním. Ja tu držím v ruke CDčko, sú to zhudobnené básne Karola Pajera, je to Utajený hrdina. Je to taká moja vec, ktorú si ja už 6. rok riešim popri tej mojej pop music, pretože som sa narodil na 29. augusta, čo je výročie Slovenského národného povstania, a mal som pocit, že to tak niekedy cítiš v kostiach, že možno robiť aj niečo také mimo toho, čo ma kvázi živí. Že som chcel zhudobniť básne tohto nášho slovenského Schindlera, pretože on pomáhal vlastne počas druhej svetovej vojny židovským deťom, okrem ďalších iných vecí. A ja som sa cez Múzeum Slovenského národného povstania dostal k jeho básnickej zbierke, ktorá teda vyšla veľmi v limitovanom počte kusov. Zhudobnil som jeho básne. No a prečo to trvalo 6 rokov, to je asi preto, lebo som sa dlho necítil, že môže akože relatívne mladý chalán v mojom veku spievať také texty a tak robiť takéto niečo možno ako vážne, ale potom som si povedal, že idem to skúsiť, a dnes vlastne tento rok prišiel, kedy som to dokončil konečne a pustil do sveta, a konečne teraz v decembri tento album Karol Pajer, Utajený hrdina, vychádza aj na CD.